Ostali mi dlhy. Možno toto zavriem a pôjdem. Chvíľu si milujúci muž a nasledujúci deň ako úplne vymenený s ľadovým pohľadom, z ktorého mrazí. Viem, že ste sa Limbičakčím kedysi boli spolu. Správna rada tú operáciu nikdy nepovolí. Ja viem, stále to isté dokola. Budeme ho operovať po tajomky. Krajšia ako ty. Už teraz na Vojo a dnes o 19:00 na Doma.